Funguje to? Ty kokot, neverím tomu. Čo ti jebe in house? Najhoršie, že ja sa hambím úplne medzi tými ľuďmi. Evidenčné číslo vašho vozidla bolo práve zaznamenané. Ja mám piči, ľudia si o mne budú myslieť, že som kokot, ale neriešim. Všetko je to v hlave. Človek si to musí nastaviť, že proste to má v piči. A vôbec netučím, kam idem vôbec. Musím tu chytať do ľudí. Strašne je to divné, chodí po ulici a vypráva to z kameru. Ale je to u nich z komfortnej zóny aspoň. Čo viac môžeš chcieť? Kde majú niečo, kde si môžem zobrať pivo, napríklad venku. To vôbec akože netuším. Hlavne neviem vôbec pracovať tú kameru, lebo ona úplne desika inde ide do piče. Ads are playing? Ja mám reklamy? Halus. A ľudia sa po mne dívajú na kokota. Čo ti jebe? Cítim sa jak úplný imbecil vyjebaný. Nevadí. Nevadí. Človek musí vyjsť zo svojej komfortnej zóny. Ináč to nejde. Proste nikto nie je za mňa. Dobre, chvála Bohu, ty kokot. Tam sú ľudia, tak idem radšej trajto. Ja neverím tomu, je celkom dobre to ide. Ja som im ukázal, že som technický typek, keďže všetko funguje ako má. Aj tá kamera už. Ona proste bude držať nejaký ten point asi. Prečo som si vybral ísť do kopca? Ja tu zadýcham ako úplný kokot. Kopce sú naša priorita. Treba sa zlepšiť v chodení do kopcov. Treba sa rozhýbať. Nikdy som neveril tomu, že to pôjde. Ale dokázal som to. Zas som prekvapil sám seba. Ale extrémne sa mi to šťať. To je skurvená kalamita šaj. Strašne pomaly sa to otáča. Šikánujem, keď to nejako otočím. Á, takto, dobre. Už to chytám do ruky. Čet. Tu za chvíľu bude vysoká škola. Tam som bol pár mesiacov. Potom sa vyjebal na to. Každý chce peniaze. Peniaze. Tu je hajovňa. Tu. Vedľa mňa. Žilinská univerzity. Tam sa chodilo kedysi slopať. A zima je iná venku do piče. Hlavne, že mám boty z AliExpressu na tému. Keď sa ma nejaký typek bude pýtať, že či streamujem, tak mu poviem, že hej, ale že som to akorát zapol a že mal som byť dneska day off, takže neviem, či tam budú ľudia. Ale že som začínajúci. Teraz prosím vás, všetci zavrite oči. Dúfam, že sa neoštím. Joj, tomu neuveríte, aké je to pohodlné. Cítim sa tak na piču, že nie som sám pri tom. Oj. No, ani som není. Idú ľudia. A ja stuštím. Hneď vedľa cesty. Dobrý. Som nikdy v živote asi nebol. Furt mám pocit, že niekto za mňa ide. Keď pôjdu ľudia, tak budem ticho. Musím si na to pomaly nazvykať. Ako lepšie by bolo, keby to bol ešte jeden človek, neviem, že keby ma chcel niekto dobiť za to, že som prijebaný streamerko. Tam už vidím nejakých ľudí. Jebem na to. Bojím sa, chat.
Koľko tu niečo dýmy. Vidíte to? To reálne sa dýmy z kanála. Podľa mňa tam varia perník, kdesika. V kanalizácii. Ale normálne roztopený okolo toho kanála. On sa ťa dýmy. Čo to je kurva za budova? Ešte nepamätám, že by tu taká bola. Dobre, prvá interakcia s ľuďmi. Išli okolo mňa, pozreli si ma očami, kameru, telefón v ruke. Všetko a bol som za kokota. Začína ma to baviť. Nová hviezda Irlsteny práve nastáva. Koľko je stupňov? Minus 10. Čo ti jebe? Pod toho minus 15. Dobre. Ani sa nedivím. Čo? Idem to skoncovať? V Robloxe? Tu si môžem skočiť dole na Emulsičnú. Ja by som chcel aj ďalej, ale bojím sa, že ma tu nejakí domovníci nápadnú. O, tu pičo. No, skoro som tam skončil aj sám. Duch si to poriadne. Nazdar. Ale to trocha tišie, nemusí to byť tak dlho. Ja sa reálne cítim, že ako keby som robil niečo nelegálne, keď chodím s tou kamerou. A všetci sa na mňa dívajú, jak na kokota úplne. Krásy Žiliny. Som skoro v meste, tak sa budem za takého kokota. Ľudia sa po mne budú pozerať. Keby čo, tak cestujem a dokumentujem si to. Ja som cestovateľ veľký a dokumentujem si to. Koľko sem tam v tom automate sa dá kúpiť aj pivo, nie? Či nie? Dobrý deň. Už je večer vlastne. Ako? Pár drobných? Viete čo, možno, že tu mám 5. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Here we go. Money talk. Here comes the money. Kúpte si niečo dobrého. Ďakujem ti pekne. Nie, ni zač. A ty kokos, ja nemám teraz bankovky. No, tak to som teraz dojebal. Môžem mi za ním niekto dovrátiť? Môžem mi za ním niekto dovrátiť? Kde je? Už zmizol. Ale to sú tie interakcie. Kebyže idem bez kamery, tak ja by som akože absolútne, možno, že ani by na mňa nevyprával, si myslím. Ty koko, to fakt mám ísť potom bulvaristu kameru? Ja viem, ja som skoro. Predstav, že sa s takým týpkom zvedí. To asi bolo na mňa, ne? Že akože si predstav, že sem mňa zjedeš byť. To bolo asi na mňa, mám taký pocit. Dobre, nečakal som, že sa dostajem možno do mesta dneska. Tam sa išli drogy predávať asi. Ty koľko, tak toto odkedy, tak takéto niečo funguje. Oni tu majú reálne proste kvety. Sold out. 22 € za kvetinu. Som ešte nevidel. Oberbank. Tu ťa oberú. O všetky lode. Ty čo? Co to kurva? Už to po mne. Nejaký alarm tam ukal. A vyštím sa tu. Bože, za to mi nemôže dať bán. Čo ti jebe? To je nádhera. To je čistá fantázia.
Hej, to je slepá ulica. Tu som sa dostal. Čiže akože... Normálne som piči. Nedá sa ani tam sú ploty. Spravím donate goal, že keď vyberám 100 €, tak toto pôjdem 10 krát vybehnúť hore dole. Skúsim povedať, že to není prudké. Čo tiebe? Ešte to sú jak Rocky Balboa schody. Je ako v Dubnici tie legendárne schody. Musím sa ešte oklepať s týmto. Musím sa ešte s tým trocha viacej vžiť. A to pôjde. Čím viac idol streamujem, tým viac sa oklepem. Dneska som ani nečakal, že pôjdem do mesta. Hambil, že ma niekto... A ľudia sa do mňa dívajú a ja to vyprávam do kamery. Aj teraz. Takže pohoda. A zima mi je to viditeľne. Dobre, zatím čus.